Čaute ľudia, tuto je moja kamoška Melania a je u mňa, lebo chcela vidieť zajačikov. Však je to tak. No. A Melania, chcem sa ťa niečo spýtať, ak môžem. No. Aké meno by si mu dala? Ak by to bolo dievča, tak by som mu dala Eliška. A ak by to bol chlapček, tak by som mu dala meno Max. Chudátko. Juj. No, tak. Za chvíľku sme tu, než ho dáme tam, kde patrí. Tak zatiaľ čaute. Počkaj. Tak ľudia, už sme tu. Nejako toho malečkého sme tam dali a Melania si vybrala tohto. No, Melania, povedz nám, ako sa ti páči. Pekný. Čakaj. Krásny. Krásny. A prečo máš od tej nohy? To ja viem. Tak, Melča, ukážeme im niečo iné. Daj ho tam. Tak, zavri to. A ideme sa zahrať takú naháňačku. Otvor si to. A ja si otvorím toto. Tak. A ide ich naháňať. Chytni mi tohto. Tohto? Áno. Vidíte to? Mámo. Jaj. Tak. Ale on mi uteká. Dobre, zavri to. Au. Ľudia, keby ste vedeli, ako som bola ja oškretá, celá som bola. Pozrite, čo urobil Melanie. Možno to není až tak vidno. No. To je jedno. Dobre, uvidíme vás pri ďalšom zajaci, takže čau. Takže ako viete, už mám ďalšieho zajačika, to je ten čierny, čo som hovorila. A ešte predtým, nech som ho vybrala, tak ma ošplichal. Aj druhého zajaca. A on je ošplichaný. No. A ľudia, neuveríte. Ľudia, Melania to... Prečo uteká furt? Ľudia, neuveríte, ona tam nedočiahla a tak si dala jej jedlo. Dobre. No, tak. Oj. Dobre.